Mysleli ste si, že za vaše nízke sebavedomie môžu len zlí rodičia? Že ste museli zažiť traumu alebo bitku, aby ste si dnes neverili? Alebo ste museli pravidelne počúvať hádky a krik, aby vo vás vznikol pocit, že nie ste dosť dobrí? Tak sa pripravte na šok. Možno ste mali tých najlepších rodičov na svete a paradoxne aj to môže byť zdroj vášho nízkeho sebavedomia. Už 15 rokov sa profesionálne venujem hypnóze a hypnoterapii. A za tie roky som si vypočul nespočetné množstvo príbehov. Dnes vám poviem viac o tom, prečo vaše sebavedomie nepodkopali len zlí rodičia, ale ako na vaše sebavedomie pôsobí škola, šikana, neúspešné vzťahy a rozchody. A prečo aj príliš milujúci rodičia, takzvaná opičia láska, môžu byť viac na škodu ako na osoch. Naše podvedomie funguje ako jeden obrovský archív spomienok, zážitkov, reakcií na rôzne podnety a hlavne emócií. Odkedy ste sa narodili, vaše podvedomie veľmi nekriticky, nelogicky a často nesprávne uchováva spomienky a považuje ich za pravdivé. Stačí, keď rodič dieťaťu povie: ty si hlúpy, si nešikovný, si taká škaredá, keď plačeš. Dieťa si to nevysvetlí tak, že možno má táto alebo mama zlý deň, alebo že rodičia majú svoje vlastné traumy, na základe ktorých takto reagujú. Dieťa jednoducho príjme to, čo počuje, ako fakt. Úplne rovnako ako to, že má ísť jesť alebo si má ísť umyť zuby. Pre podvedomie v tom nie je žiaden rozdiel, ale pre dieťa a jeho sebavedomie áno. Doma sa dá toho zažiť veľa, od výčitiek, nevhodných poznámok, kriku, hádok, až po násilie, pri ktorom si dieťa okrem strachu do života odniesie aj pocit, že nie je dosť dobré, pretože napríklad nedokázalo ochrániť napadnutého rodiča. Alebo predsa nemôže byť dobré, keď ho otec alebo mama bije. A potom máte 30-40 rokov a tušíte správne. Dôvod, prečo sa neviete obhajiť na porade, prečo sa bojíte povedať svoj názor a prečo máte nízke sebavedomie a pocit, že nie ste dosť dobrí, pramení z vašej minulosti. Lenže to nie je jediná cesta, ako získať nízke sebavedomie. Predstavte si dieťa, ktoré je v škole šikanované. Doma má milujúcich rodičov, ktorí veľa pracujú a dieťa ich nechce alebo nemôže zaťažovať tým, že sa mu spolužiaci posmievajú. Si škaredý, škaredá, smrdíš, nikto sa s tebou nechce kamarátiť. Podvedomie si z toho nezoberie, že možno tí spolužiaci majú problém. Nie som dosť dobrý, dobrá. Nikto ma nemá rád. Čo z toho dieťaťa bude, keď vyrastie? Pravdepodobne introvert, ktorý trpí úzkosťami, sociálnou fóbiou a pocitom, že ho nikto nemá rád. A už nikdy nebude mať rád. A teraz sa na chvíľku zamyslite. Čo ste v detstve počuli vy? Alebo čo ste dokonca povedali? Prvé lásky neprinášajú len krásne sny o budúcnosti, ale aj veľmi tvrdé pády. Prvá láska, hlavne ak skončí dramaticky, napríklad podvodom, môže v človeku vytvoriť veľmi neracionálny pocit vlastného zlyhania a názoru, že pre toho druhého nebol dosť dobrý. V dospelosti vo vzťahoch môže ten človek byť výbušný, žiarlivý, podozrievavý z obavy, že nie je dosť dobrý a že ho ten druhý opäť podvedie. A teraz ten paradox. Spoznajte sa v príbehu dieťaťa milujúcich rodičov, ktorí svoje dieťa ľúbili najviac na svete. A za všetko na svete. A pritom v dospelosti má nulové sebavedomie. Ľúbim ťa, lebo si všetko spapal. Ľúbim ťa, lebo si sa pekne vyspinkala. Ľúbim ťa, lebo si povedal pekné R. Ľúbim ťa, lebo sa vieš bicyklovať. No, znie to krásne, nie? Problém je to, že za týmito slovami sa skrýva jedna veľká hrozba. A to je láska podmienená výkonom. Veľmi škodlivá láska. Pre dieťa dokonca devastačná. Dieťa sa naučí, že je dobré len vtedy, keď spraví len tak, ako sa po ňom očakáva. A len tak ho budú mať rodičia radi. Stačí jedna zlá známka, jedno padnutie z bicykla alebo jeden prehraný zápas a príde pocit, že nie je dosť dobré. A nezaslúži si lásku rodičov. Tento pocit si prenesiete aj do dospelosti, vrátane paniky, aby ste nespravili alebo nepovedali niečo, za čo by vás niekto druhý prestal mať rád. Slovo nie úplne vymažete zo svojho slovníka, lebo povedať nie je hrozba. Stane sa z vás people pleaser,
ktorý sa bojí povedať svoj názor, alebo aj perfekcionista, ktorý sa ide zodrať. Len preto, aby niekomu druhému dokázal, že sa to stojí. Alebo aj kombinácia oboch. Nízke sebavedomie nevzniká len z toho, čo zažijete. Často stačí len to, čo ste videli a počuli. Predstavte si malé dievča, ktoré na rodinných oslavách dookola počúva, že úplne ako je babka. Oni v nej vidia úsmev, mimiku alebo hlas, ale dieťa vidí na babke napríklad jej nadváhu, nešťastie alebo osamelosť. Alebo keď dieťa vidí, ako si otec ide zapáliť cigaretu a mama mu odvrkne, že prestaň s tým, fajčia už len Billy. Na o pár dní, pri inej príležitosti kľudne aj v dobrej nálade povie dieťaťu: ty si úplne ako tvoj otec. Podvedomie je neracionálne. V jednom prípade si spojí, si ako babka, si tučná a sama. V druhom som ako otec, som debil. Čo bude s týmito deťmi o 20-30 rokov? Dve osamelé bytosti, ktoré nie sú dosť dobré. Jedno s pocitom, že je tučná a nikto ju nemá rád, druhé s presvedčením, že je debil. A všetko to, čo má s tým slovom spojené. Aj keď si často nahovárame, že sme racionálni, tak sa mýlime. My sme primárne emocionálne bytosti. Rozhodujeme sa na základe emócií a predchádzajúcich skúseností a úsudkov z minulosti, ktorým naše podvedomie uverilo a akceptovalo ich ako realitu. Podvedomie následne opakuje všetky vzory správania, ktoré sa naučí, dobré aj zlé, bez rozdielu. Napriek tomu, že môžu byť nesprávne alebo iracionálne. V týchto a mnohých ďalších prípadoch vie veľmi efektívne pomôcť hypnoterapia. V hypnóze vieme identifikovať kľúčové udalosti spojené so silnými emóciami, spracovať tieto emócie, opraviť nesprávny vnútorný obraz o sebe alebo udalosti a dodať vnútornú silu, pokoj, áno, aj zdravé sebavedomie. To, čo podvedomie jedného dňa prijalo ako pravdu, už nemusí byť pravda dnes. A práve s tým sa dá veľmi dobre pracovať.